No, to máte dobre, to končí. Dobre na to akurát, že? Ale no. Takže úzke dohľad. Tu na tomto svahu pekný vinič, vykutík na sadenie, nejaká paprika, paradajka, stromy tu dať. A dole tu vinič, tam to bolo. No, to máte dobre, to končí. Dobre na to akurát, že? Ešte do toho, že to proste otvoríme, zase jedna pekná veľká hala, kuchyňa. Hej, tu mali, tu akože balkónové dvere. Spodok bude okno služby a tu hore sa bude bývať. Plus pod ktorý sa takisto dá robiť bývanie. Hej. Nie, je to zamilné všetko, dá sa dostať na povalu, keď som vám ukazoval, máme také techniky prevedené. Rada tak hovoríš, že už by do toho v živote nikdy nešiel. Tá je, lebo je to také. Sú s tým strašné starosti proste. Ale mňa viac baví. Nie sa nič, len drobné zmeny. Tak v podstate je to ako najvýhodnejšie.